Dobrý deň, moje meno je Martin Demeš, som nefrológ, aktuálny hlavný odborník Ministerstva zdravotníctva pre nefrológiu. A na tomto kongrese všeobecných lekárov sme spolu s kolegami predstavovali spoluprácu nefrológov a všeobecných lekárov. Je to projekt nie jednorázový, bol pripravovaný. A teraz sme spravili také prvé rezume toho, čo so všeobecnými lekármi hovoríme a budeme, dúfam, ďalej pokračovať. A aký to má význam? Význam to má najmä pre pacientov. Význam to má preto, že na Slovensku, ale aj v celej Európe, ktorá je teda civilizovaná, je asi každý 10. občan chorý na obličky, má tzv. Chronickú obličkovú chorobu, bez toho, či to vie alebo nevie. A to, čo my poznáme, tak je veľmi malé číslo. Napríklad na Slovensku to vyzerá, že okolo 650 000 ľudí chorých na CKD a my máme v nefrologických ambulanciách dispenzarizovaných len 150 000. Takže ten rozdiel je presne to, čo nevieme, kto je chorý, a preto so všeobecnými lekármi sa snažíme spolupracovať a vyhľadávať tieto štádia, 1., 2., 3., 4., 5. až konečné, aby sme ich zachytili čím skôr. Keď ich zachytíme čím skôr, tak vieme to oveľa efektívnejšie, lacnejšie liečiť a najmä pacient nebude pokračovať v danej chorobe, vieme ju zastaviť, ak nie zastaviť, tak spomaliť jej zhoršovanie.